Takže ja to tiež nemám. Čo by to mohlo byť, čo ja nemám? Gitka má modré oči, aj ty. Myslíte ako, že my štyria to nemáme? Hej. Tak to je to myslené? Ale preto, lebo sme muži, alebo... Preto, lebo to nemáme. Ja sa chodím kúpať každý deň do vody a vraciam sa z tej vody ako žena. Teraz... Je studená, hej? Taká okay. Strašne ľadová. Okay, takže... Ja keď... Vchádzam tam ako král, vychádzam ako kráľov. Sú tam nejakí ľudia, ktorí to sledujú? Chodí tam ten, čo fotí tých vtákov. To je deal. No teraz nič sa nám fotil. Už si ťa asi vyhliadol a všimol si ťa. V pravej chvíli musí tam byť a ešte tá zmena z toho muža na tú ženu. Si všimol, že tvoje sú sťahovavé. Vtáč to sťahovavé. Margitka, tak vy cestujete po svete, staráte sa o tých starých ľudí, takže aj o mňa o chvíľku sa budete asi starať. Vám až teraz dopína ten vtip, alebo vy už... To ne. Vítajte v hre. Predstavili si Maroša, ak vyliezol z vody. Ja som si predstavoval fotografa, ako chce urobiť detail a naštvaný odchádza, lebo nevie. Týždeň sem chodím. A stále nič.